V uplynulých dňoch skončila cestná cyklistická sezóna 2012 aj pretekárom Žiarskeho cyklistického klubu MŠK. Z hľadiska výsledkov bola opäť veľmi úspešná. V konečnom hodnotení slovenského poháru obsadili žiarski cyklisti druhé miesto v extralige, opäť za Centrom olympijskej prípravy Žilina. Pokiaľ sa jedná o kategóriu starších žiakov, tam sa stal suverénnym víťazom Adrian Foltán. V kategórii kadetov sa stal víťazom slovenského poháru Juraj Belan, čiže David Zverko sa dokázal medailovo presadzovať v kategórii juniorov napriek tomu, že bol kadet a bol len ostaršený. Že v konečnej bilanci 13 medailí z republikových súťaží. Myslím si, že cyklisti zase žiarsky potvrdili, že sú tou liahňou slovenskej reprezentácie. Máme opäť 5 majstrov republiky, takže z výsledkov sa veľmi teším. Cyklistický klub MŠK má v osobe staršieho žiaka Adriana Foltána nasledovníka talentovaného Davida Zverka. Suverenným spôsobom vyhral slovenský pohár a obsadil krásne druhé miesto na pretekoch mieru starších žiakov Lanškrovne, čiže naviazal na takú tú tradíciu a na tie výsledky Davida Zverka. Samozrejme, David Zverko potvrdil v tejto sezóne víťazstvom na pretekoch mieru a víťazstvom v Lovnoch a 5. miestom na Jugendtúre, kde získal dres najlepšieho šprintera. Myslím si, že nie je hanbou byť 5. na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy, aj keď neoficiálne. A chlapci vlastne potvrdili, tak ako aj Juraj Belan, že ich miesto v reprezentácii je opodstatnené. Tento rok som za sebou spokojný, keďže som v podstate skončil na prvom mieste očakávanom, pretože minulý rok som bol najlepší prvoročák. Tohtoročná sezóna bola dosť náročná, keďže tam bol môj dobrý konkurenti zo Žiliny. Ambície do ďalšej sezóny, no chcel by som pomôcť čo najviac týmu, aby sme boli prví v rebríčku a aby sme vyhrali slovenský pohár. V sezóne 2012 som na slovenskom pohári štartoval ako junior. Bol som pre sezónu 2012 ostaršený. Toto ostaršenie platí iba pre slovenský pohár, keďže mimo krajiny Slovenska som štartoval ako kadet. Rozhodli sme sa to urobiť hlavne preto, že na Slovensku nie je taká konkurencia a bude pre mňa lepšie, že budem štartovať za starších. A myslím si, že bola to dobrá taktika, lebo som sa veľa naučil. Štartoval som na veľa dlhších pretekoch, aj vlastne na pretekoch sa účastnilo viac pretekárov. Oproti minulým rokom zvolili v Žiarskom cyklistickom klube odlišný model prípravy na novú sezónu 2013. Rozhodli sme sa v tomto roku vstúpiť do cyklokrosu, takže mali sme na to 14 dní, aby sme sa rýchlo preorientovali z cesty na cyklokros, kde už sme absolvovali prvé preteky Svetového poháru B kategórie, kde Juraj Belan obsadil vynikajúce 4. miesto a David Zverko 6. v kategórii juniorov a získali prvé body do Svetového poháru. Takže čakajú nás ďalšie náročné preteky až do polovice decembra. No a taká prvá náročná previerka by mali byť majstrovstvá Európy v cyklokrose, ktoré sa pôjdu 3. novembra v Anglicku. Rozhodnutie zmeniť prípravu doplnením cyklokrosu nastalo v klube vzhľadom na vyššie vekové kategórie pretekárov. Ten pomer tej špeciálnej prípravy už sa začína zvyšovať oproti tej všeobecnej. Potrebujeme si predĺžiť sezónu, ale hlavne kvôli tomu, že na budúci rok nás čaká Európsky olympijský festival a žiarski cyklisti sú v hre, tak ako juniori Belan a Zverko, ktorí už 12. apríla budú štartovať na Svetovom pohári Paríž-Roubaix a musia sa na to pripraviť. Takže z týchto dôvodov čo najkvalitnejšie sa pripraviť na túto náročnú sezónu. Prišlo toto rozhodnutie začať sa pripravovať v cyklokrose, aby po tej stránke kondičnej, technickej, výkonnostnej, aby sa chlapci zlepšili a aby boli na tú sezónu náročnú v roku 2013 veľmi dobre pripravení. Sezónu 2012 sme brali ako prípravnú na sezónu 2013, kde už budem vlastne oficiálny junior a budem môcť jazdiť svetové poháre, vlastne kde už postupujem do vyššej cyklistiky. Začali sme jazdiť cyklokros, kde vlastne bereme to taktiež ako hlavne prípravu a predĺženie sezóny, pričom už tiež jazdím v kategórii juniorov. Cyklokrosová sezóna končí žiarskym cyklistom v decembri. Už po vianočných sviatkoch však začnú s prípravami na novú cestnú sezónu.